Chceli by ste bývať v parku a zároveň mať všetko po ruke? Máme pre vás skvelú ponuku trojizbového bytu na Inžinierskej ulici. Byt má 69 m2, lóžiu je po kompletnej rekonštrukcii a nachádza sa na ideálnom 3. poschodí. Vynikajúca dispozícia, vnútorný a vonkajší sklad, nádherná kuchyňa a kúpeľňa, množstvo ložného priestoru, kvalitné spotrebiče, klimatizácia a veľa ďalších detailov. Byt sa predáva vrátane kompletného vybavenia. Viete čo? Naživo je tento byt ešte krajší. Dohodnite si obhliadku, rada vám ho ukážem.